Slovenskej informačnej služby Borisa Beňu v rámci akcie Judáš bol zadržaný a on bol... Ktorý je môjim klientom, keď tá akcia zbehla, tak mi viacerí povedali. Prečo to vaše zameranie sa na funkciu špeciálneho prokurátora, nie generálneho, že teda aktívne právo a toto znamená to, že vy ste si nechali aj prideliť, aj hlava špeciálnej prokuratúry by mala aktívne dozorovať prípady? Ja si myslím, že áno. A samozrejme, že prípady, kde nie je ani len podozrenie, proste, a myslím si, že špeciálny prokurátor by mal ísť aj príkladom. Okay. Aj z hľadiska práce. Neliezľava ľava. Vyheurékujte si to. Heuréka vám v povianočných výpredajoch nájde všetko, čo hľadáte. Nech už lovíte zľavy kdekoľvek. Overujte si u nás vývoj ceny. Akutnú pomoc. Viem si predstaviť, že keď ste ako záchranár na prvú hodinu v sanitke a neviete, či vás vôbec zavolí, musíte byť asi stresovať sa situácia. Je to sa máte pacienta, ktorý je naozaj